Ahojte priatelia, poď hlbšie. Je výzva na tento školský rok, ktorý sme prijali na Vision chate. A ja by som dnes chcel uviesť jeden projekt, do ktorého sa znovu ideme pustiť. Je to niečo, čo sme už robili. Robili sme takú sériu videok Život a chceli by sme to tento rok obnoviť a ja vám vysvetlím, že prečo. A keď sme uvažovali o tejto výzve Poď hlbšie, tak sme si tak snažili opisovať, že čo vlastne nám Pán Boh cez to hovorí. Hej. Rozprávali sme o tom vnútornom pramení, ktorý treba objaviť, ku ktorému treba zostúpiť, z ktorého treba piť, ktorým je Ježiš v našich srdciach. A hovorili sme si také 4 slova. Jedno je zakoreňovanie, také prehlbovanie našich koreňov, prehlbovanie toho, k čomu sme pozvaní. Ďalšie je identita, upevňovanie sa v tom, kým sme. Ďalšie je spomalenie. Chceme ostať jednoducho v tom takom pomalom tempe, lebo veci, ktoré sa spájajú s rastom, alebo s zakoreňovaním, alebo akýmkoľvek životom sa dejú proste pomaly, nie sú rýchlo kvasy. A posledný pojem je, že kto sme. No a celý tento projekt Život je vlastne o tom takom objasňovaní si, že kto sme. A keď hovoríme o akronyme Život, tak tento nám vyjadruje vlastne, je to akronym, ktorý používame na to, aby sme si zapamätali, že čo tvorí tú našu regulu v spoločenstve, ku ktorej sme sa zaviazali. A minulý rok sme čítali knižku spoločne od Johna Marka Comera, Neuprosnenie zhonu, a on napísal viacero kníh a jedna z nich je aj kniha Praktizovanie cesty. A práve o slove regula o jeho potrebnosti, o takej potrebnosti takej osobnej reguly alebo reguly, nasledovanie nejakej reguly, píše cez takú etymológiu tohto slova. Počúvajte. Slovo regula pochádza z latinčiny a doslova znamená rovná palica alebo pravítko. Jazykovedci majú na jeho pôvod rozdielne názory. Podľa niektorých sa ním v Stredomorí označovala oporná mriežka pre vinič. Obraz opornej mriežky sa objavoval už aj u prvých učiteľov cesty, ktorí tak Ježišovú metaforu viniča doviedli k jej logickému záveru. Predstavte si vinicu, môžete sa aj poobzerať tuto okolo. Čo potrebuje vinič na to, aby prinašal veľa ovocia? Oporu, ktorá ho dvihne zo zeme a nasmeruje k svetlu. Poskytne mu priestor, aby mohol dýchať a skoriguje jeho rast želaným smerom. Bez opory by vinič dosahoval iba zlomok svojej rodivosti. A aj to málo ovocia, ktoré by priniesol, by bolo náchylné na choroby a bezbrané voči škodcom, pretože, ako môžete vidieť, vinič je popínavá rastlina a keby nemal túto opornú mriežku, tak by sa plazil po zemi. A jednoducho, keby sa plazil po zemi, tak to hrozno, ktoré sa na ňom rodí, by sa tiež valalo po zemi a neprinieslo by veľa úrody, pretože by hnilo. A my veríme, že aj naša regula je presne o tomto. Nie je to nejaký náš cieľ, ale je to niečo, čo nám má pomáhať žiť to, k čomu sme povolaní, žiť naše povolanie. A preto o nej chceme rozprávať viac a preto vás teraz bude tento školský rok čaká séria video, kde budeme si jednotlivými tými oblastiami, ktoré sú skryté za akronymom Život, prechádzať. A ja vás chcem tu povzbudiť k tomu, aby ste si vyhradili čas na to, pozrieť si tie videjka, prípadne si ich vypočuť a hlavne o nich premýšľať a nejakým spôsobom premýšľať vo svojom srdci, čo vlastne, k čomu ste sa zaviazali, do čoho ste vstúpili, čo vlastne ako komunita sme povolaní žiť. Lebo verím, že také hĺbšie porozumenie tomu, že čo je táto naša regula znamená, k čomu sme v nej pozvaní, nám pomôže aj lepšie žiť naše povolanie. Takže teším sa na túto spoločnú cestu, budeme do toho zapájať viacerých ľudí a ideme na to tento rok, tak vás do toho pozývam a teším sa na to. Majte sa krásne.